Ahojte, chcel by som vás privítať pri tomto druhom videu z testovania stratégií na indexe Nasdaqu. V tomto videu vlastne budem pokračovať a znova backtestovať teda Nasdaq, ako hovorím. A spomeniem znova taktiež, ako som spomenul v prvom videu, to, že táto stratégia akože nie je vlastne moja, je chalana menom Luho FX na Instagrame aj na YouTube. A túto stratégiu mám vlastne od neho a testujem ju a vyzerá byť akože veľmi fajn. V prvom videu som vlastne spomínal, že tuto mám 52% win rate s tým, že tie prvé trady boli fakt, že zlé, nepresné, zlé vlastne zmanažované a postupom času som si vlastne tú stratégiu trošku v úvodzovkách vycibril a spresnil podľa môjho gusta. A vlastne môžeme ísť aj na to. Ako môžete vidieť, tak tuto som backtestoval celý rok 2022 a skončil som vlastne 18. decembra, takže vlastne teraz pôjdem už na NQ vzorka 46 s 50 tisícovým účtom NQ. Ospravedlňujem sa, budete vlastne počuť môj mikrofón, či teda klávesnicu aj myšku, ale prvé video bolo fakt veľmi potichu, čiže dal som si trošku hlasnejší mikrofón a myslím si, že to asi nebude prekážať. Ak by to prekážalo, tak to skúsim nejak poriešiť do budúcna. Uvidíme. Každopádne do backtestoval som vlastne celý rok 2022, ďalšie týždne sú tu teda Vianoce a trh bude všelijaký, čiže preto skačem už rovno do roku 2023 do januára a v podstate môžeme prvý týždeň ešte preskočiť a začnem teda 8. januára. Môžeme si vytvoriť session a môžeme ísť rovno na to. Tak ja sa vlastne presuniem do 7 hodiny rána. Dám sa na 7. OK, môžeme ísť na to. Označím si tu teda New York Open. Označím si tu Daily Open. A označím si tu, tuto vidím hodinový fair value gap. Hodinový fair value gap spolu s týmto hodinovým order blokom. Lokálny trend máme bullish a target predpokladám, že už je hitnutý. Daily target je hitnutý. Čiže budeme sa orientovať týmto lokálnym trendom. Pre mňa zaujímavá zóna sú hlavne tieto hodinové, tieto dve zóny. Môžeme sa pozrieť na 15, čo tu nájdeme, uvidíme. Teoreticky je tuto 15 minútový gap, môžeme si ho naznačiť. 15 minútový gap spolu s týmto 15-kovým order blokom, ktorý bol tuto ale hitnutý, čiže toto veľmi nepovažujem ako silnú zónu, tento 15 minútový order blok. Každopádne máme tu ten hodinový, čo je dosť silná zóna za mňa. Môžeme klikať, uvidíme, či tam vôbec dojdeme. OK, hitujeme hodinový fair value gap, 15 minútový fair value gap, sme tesne nad hodinovým order blokom. Ja v tomto momente idem na 5 minútový, alebo teda minútový timeframe. Teoreticky si tu môžeme pozrieť, či tu nie je nejaká likvidita, tá je až tuto dole. Každopádne nad nami sa tuto vytvára veľmi veľká likvidita takto. Čiže očakávam nejakú reakciu stade to a sweep niekde tuto hore tejto likvidity. Čiže ako hovorím, ideme na jednotku, na minútový timeframe. Zatiaľ tu máme dve sviečky. Tretia sviečka, veľmi silná. Za mňa môžeme ísť in. Natiahnem si túto Fibonacci a môžeme ísť in po golden packet. Ja to dorovnám na 1:1. Nie sme tu pod týmito lows, čiže toto sa mi už teraz nepáči. Skúsim tu natiahnuť fix range tool, ktorý máme PLC až tuto hore. Môžeme to vytiahnuť tak, aby sme mohli dať stopku pod tieto lows. Môžeme ísť in za ja by som išiel in za 0,5%, pretože je tu splnená len tá hodinová gapa. Je tam 15 minútová gapa, lenže je to v tej hodinovej. Keby tu bola možno nejaká inverted gapa, ktorý by som bral už za 1%,
No keď je to gapa v hodinovej, tak preto ide nižšie percento. Takže 0,5% do POCčka, ako som to tu ukazoval, takto. Do POCčka, stopka pod lows, 1 k 1. Máme bullish lokálny trend, veľa likvidity nad nami. OK, pozrieme sa tuto. Vyzerá to fajn, môžeme stále byť v tomto trade. Pozrieme sa takto. Keď si môžeme teraz znova natiahnuť tento Fibonacci, tak Golden Packet nás drží. To je už znamenie toho, že sa môžeme znova otačať smerom dole. Každopádne do toho Golden Packetu sme došli. Teoreticky trade je stále valid, lebo tuto máme likviditu takto, čiže môžeme to prístu sweepnúť, zobrať náš take profit a zísť poriadne dole. Čiže stále to držím. Opa, zmazal som tam aj ten trade. Čiže takto. Zatiaľ stále valid za mňa a je to profit. Čiže tak. Rýchla rekapitulácia na hodinovke. Fair value gap. Máme síce dole ešte hodinový order block, no keď sme vošli do týchto 50% hodinového gapu, pozeral som sa tu po ďalších konfluenciách a tu bol ešte 15 minútový fair value gap, ktorý môžeme vidieť, ako nás krásne drží čisto knotom, že tu vošiel len knot a následne sme spravili reakciu na 3 sviečkach. Tuto bola prvá, druhá, tretia sviečka. Targetovať sa tu dalo teoreticky ten Golden Packet, kde sme to zasiahli hneď. No ja som targetoval POCčko, tuto vyššie. Netreba sa zľaknúť. Netreba sa zľaknúť pred takýmto reverzalom. Tuto. Trade bol stále validný na 5, tu nevidím žiadnu akože zmenu štruktúry break of structure alebo niečo také smerom dole. Čiže tak. Za mňa pondelok fajn, môžeme ísť teda do ďalšieho dňa. Máme prvý trade tohto týždňa. Ja si tu pomôžem ešte tieto zvyšné čiary. Daily open je vlastne náš weekly open. Ten si tu nechám. Opa, to som nechcel. Takto, aj to som tiež nechcel. Dobre, ja tu vidím ešte jednu horizontálnu, ale necháme ju tam, neviem, ktorá to je. OK, ako hovorím, môžeme ísť teda do ďalšieho dňa. Na 7 hodinu. OK, 7 hodín ráno. Pozrieme sa na daily target. Ten máme veľmi silno bullish. Je to až tuto hore. Daily target. Vidíme tu veľmi silný push dole a ja si myslím, že tuto budeme chcieť ísť vyplniť tieto tu gapy, pôjdeme vyplniť tieto tu. Takisto je tuto likvidita a tuto likvidita, čiže za mňa toto bude skôr ja si myslím, že v rámci akože dňa pôjdeme hore. No momentálne náš lokálny trend je asi skôr bearish. Momentálne. Aj keď tu máme takto order block hodinový, no tento hodinový order block sme breakli, čiže momentálne tu bullish akože hodinovú konfluenciu nemáme. Jedine čo tu máme ako teraz hodinového timeframeu väčšieho je ten weekly open, ktorý nás drží. Čiže teoreticky ako dá sa tu nájsť nejaký setup, možno takýto 15 minútový order block, takto. Takisto tu vidíme nejaké breaknuté fair value gapy, čiže toto vyzerá celkom fajn. No bez tej hodinovej konfirmačky a ja do tradu bohužiaľ neidem. Čiže ja si počkám teda do hodiny 8. Za minútu máme 8 hodín. Pozrieme sa takto. Tu sa nám vytvoril momentálne hodinový fair value gap. Hodinový fair value gap spolu s touto likviditou.
spolu s touto likviditou takisto je tu ten 15-minútový inverted, ako som naznačoval predtým, čiže táto zóna je za mňa úplne že ideálna na vstup, niekde tuto. Uvidíme, možno tam ani nedojdeme. OK, vyberáme likviditu, tapujeme hodinový fair value gap, 15-minútový order block tuto, idem rovno na minútový timeframe, vidím tu už rovno reakciu zatiaľ dvoch sviečok, počkáme teda ešte na jednu a tá prichádza hneď ako ďalšia. Môžem si tu teda hodiť Fibonacci, ten je hneď blízko, čiže toto sa mi znova veľmi nepáči. Skúsime teda fix range a ten máme POCčko túto. Tie naše target zóny sú jednak už jedna trafená, druhá veľmi blízko, čiže tu by som to ťahal pod tieto two highs, takto. Tu by som ťahal take profit určite, takže môžeme to skúsiť, dáme to takto. Dorovnám stopku 1 k 1, a aj keď znova tieto highs, teda lows sa mi nepáči, že tá stopka nie je až úplne pod túto, preto pôjdem za 0,5%. Konfluencie tuto máme dosť pravdepodobné a dobré, silné, no napriek tomu dám len 0,5% risk kvôli tým zónam nepekným. OK, môžeme ísť na to. Nadhera, take profit. Take profit, vyzerá to, že na pip presne a ešte sme tam teda došli o niekoľko minút neskôr. Čiže môžem to zrekapitulovať. Na 7 hodinu som tu teda nevidel nič. Bol tu tap weekly open, ktorý nám dal reakciu, čiže vidíme, že chceme byť silno bullish, takisto lokálny trend, alebo teda posledné sviečky sú dosť bullish. Ako hovorím, na 7 hodinu to teda ešte nebolo nič a po uzavretí ďalšej sviečky sa nám tu teda vytvoril ten hodinový gap, ktorý mňa primárne zaujíma. Takisto máme 15 minútovú, no alebo nie teda 15 minútovú, máme tu teda likviditu možno aj z hodinovky, je tu vlastne week, čiže áno, je tu proste likvidita, ktorá sa svípla tuto. Takisto je tu 15 minútový order block takto, ktorý ešte tuto nebol testovaný. A takisto je tu aj 15 minútový inverted fair value gap, čiže my sme prišli tuto, svípli sme likviditu, otestovali hodinový fair value gap, 15 minútový order block, tam sme naplnili objednávky, stopli sme nejakých longárov, ktorí naskakovali príliš skoro. A ako hovorím, reakcia troch sviečok, 1, 2, tretia sviečka. Take profit sme vlastne ťahali po tie highs, nakoľko POCčko sme mali tuto. A golden packet už bol takisto hitnutý, alebo vlastne boli sme dosť blízko tohto golden paketu a stopku by sme mali niekde tuto, čiže najprv by sme boli stopnutí a tak by sme hitli ten golden packet určite, čiže preto som natiahol ten take profit nad tie highs. Teoreticky ja si myslím, že pôjdeme až tuto, no vytvára sa nám takto lokálna likvidita tuto, čiže ja predpokladám, že by to mohlo ísť možno ešte takto a až takto svipnúť tie highs tuto. Čiže to je akože moja teória, môže sa to svipnúť rovno teraz, ale ja si myslím, že prídeme ešte svipnúť dole. Sweep. Je tu sweep a následne, ako hovorím, sme zobrali tieto highs. Čiže tak, tu je teda ten sweep tejto likvidity tuto dole a tak. Môžeme ísť teda do ďalšieho dňa. Útorok je za nami. Tak, ja tu pomážem všetky veci, ktoré sú nepotrebné. Let's go to another day. Another business day. 7 hodiny. OK, máme 7 hodín. Ešte minútu. Daily target zo včera môžeme dať head. A poďme sa pozrieť, čo tu máme. Naznačím si New York Open. Daily Open. Poďme pozrieť na Daily Target. Daily Target sme už trafili, čiže poďme nájsť na hodinovke nejaké zóny. Tuto vidím, už sa
tvorí nejaký ten range, čiže tento deň sa mi zatiaľ veľmi nepáči, takisto sú tu veľmi veľké wiky, tuto a tuto. Čiže ďalšie dve veci, ktoré sa mne už teraz nepozdávajú. Zároveň s tým nevidím veľmi nejaké zóny. Jedine, že by sme mali tuto na Daily Open takisto trafený aj hodinový order block takto. Takto trafený order block, teoreticky tuto vyberie nejakej hodinovej liquidity. S tým, že sa nám začína možno tvoriť nejaký downtrend. Čiže takto by som to možno videl. Každopádne asi by som skôr radšej počkal na nejaký confirm ešte hodinovej zóny, pre vytvorenie nejakej hodinovej zóny, kde by sme možno došli na nejaký retest, nechcem to tam skakať priamo teraz. No tu je ten výber liquidity, ten hodinový, aj tuto vlastne je pekná likvidita vybraná. Keď sa takto pozriem na 15, čiže takto je vybratá celkom likvidita, tvorí sa nám teda ten downtrend, čiže tuto vyzerá byť celkom fajn. Tu sa možno nachádza nejaký 5 minútový gap spolu s inverted gapom, čiže ako hovorím, tuto máme 5 minútový a takto invertnutý. Čiže akože za mňa je táto zóna akože dosť ideálna, keď sa na to pozriem takto zvonku, že hitujeme ten hodinový order block takto, swipujeme teda 15 minútovú a teda vlastne aj hodinovú likviditu. Na 5 sa nám tu vytvoril gap normálny aj invertnutý, čiže táto zóna si myslím, že je celkom akože solid. Uvidíme. Hitujeme obidva fair value gapy, aj invertnutý, aj normálny. Čiže teraz, ak by nastala reakcia, čo aj nastáva, tu by som možno aj vstúpil. Lenže pokade. Potade to, po tento golden packet, to vyzerá celkom fajn. Skúšame. A dám tu samozrejme tiež nižšie percento, nakoľko hodinovka, 5 minútovka, sweep liquidity. Teoreticky dá sa tu ísť aj za celé percento, len vlastne neviem, čo sa mi tu nepáči, no to je ako dosť dobrý setup podľa mňa. Čo sa mi tu nepáči, nič sa mi nepozdáva. Tuto je likvidita pod nami, slušná, takto je pod nami likvidita, čiže ako zmysel to dáva, môžem to teraz skúsiť za to 1%, uvidíme. Skúsim to za 1%. OK, čo tu vidíme? Ja si zmažem ten Fibonacci, natiahnem trošku ten trade takto. Z 5 minútovky vidím, že nás drží. Z 5 minútovky vidím, že nás to drží. Teoreticky, čo tu vidím teraz, je tvorenie sa tejto tu liquidity takto. To som nechcel. Teoreticky až takto je tvorenie sa nejakej likvidity. Uvidíme. Dobre, je tam take profit. Je tu take profit. Takto na pip, o niekoľko minút takto. Čiže nakoniec to bolo valid. Keď sa na to pozrieme znova z hodinovky a dáme nejaký ten recap, tak vlastne je tu hodinový order block, tvorenie sa nejakého downtrendu takto. Následne je tu retest toho order blocku, dokonca dvakrát. Je tu sweep veľmi veľkej liquidity takto a rýchle stiahnutie dole. Už v tejto tu čiernej sviečke som vlastne videl, alebo teda očakával som, že tam budú nejaké gapy, preto som si to scalol ešte na tú 5 minútovku. Následne sme tu mohli nájsť teda 5 minútový fair value gap takto a ten invertnutý takto. Prišli sme to retestnúť, tu sme tapli jedenkrát, ten vlastne obidva fair value gapy sme tapli. Následná reakcia 1, 2, 3 sviečok. Natiahli sme si vlastne Fibonacciho, už nepamätám presne skade. Ale asi stade to až z dola. Pardon. Asi stade z dola. Áno, takto sme si to natiahli.
A teoreticky som to mohol pozrieť aj fix range takto. To je POCčko tuto. Ale asi takto. Takto recap tohto tradu. Za mňa good. Môžeme ísť do tretieho dňa. Máme stredu. Ideme teda do štvrtku. Ešte zmažem túto likviditu. OK, 7 hodín ráno. Dajte mi chvíľku, potrebujem sa napiť. OK, som tu. Takže máme teda štvrtok, 7 hodín ráno. Môžeme teraz začať s našou analýzou. Tuto je 6 hodín ráno New York Open. Tuto na tejto doji máme náš Daily Open. Daily Open spolu s týmto hodinovým hodinovým fair value gapom, sorry. Takisto tu je takto hodinový order block, čiže tuto je za mňa ideálna zóna znova pozerať sa po tých longoch. Máme tu 3 konfluencie. 3 konfluencie takto. Uvidíme, či tam dojdeme. Zatiaľ by som sa po ničom inom nepozeral. Ideme do toho hodinového gapu. Tapujeme teda gap. Idem rovno na minútovku. Tu už pozerám po reakcii, len zatiaľ tu máme len ten hodinový gap. Čiže ak by sme teda teraz uzavreli tretiou bullish sviečkou, išiel by som in len za 0,25%, nakoľko máme tu len jednu hitnutú konfluenciu. No a máme tretiu sviečku bullish, čiže idem len za 0,25%. Natiahnem si tu vlastne golden packet znova, ktorý teraz máme pekne takto. Jednak jednej. Teoreticky si tu viem ešte dvihnúť tento, alebo teda natiahnem fix range tool a vidíme, že POCčko mám síce dole, ale takisto je tu na veľký volume. Čiže good, za mňa dobrá zóna na take profit je tuto hore, teda ten golden packet, ešte raz si to ukážeme tuto. Idem in, to som nechcel, idem in len za 0,25%, lebo pod nami je ešte stále hodinový order block tuto, takisto daily open, čiže tak 0,25% na tento trade. Uvidíme. OK, rýchla stopka. Rýchla stopka s tým, že hitujeme aj hodinový order block. A máme close za 3 minúty, čiže ak sa do teda ďalších 2 minút nedostaneme tuto, za mňa to začína byť bearish. OK, za mňa to je teraz už bearish, pozrieme sa na hodinovku. Hodinovka zavrela pod 50% pod order blokom. Toto už je veľmi bearish za mňa. A z tohto vlastne hodinového gapu sa momentálne stáva už inverted gap. Hodinový inverted gap, kde momentálne tu nie je žiadna iná pekná zóna. Skúsime to posunúť trošku ďalej. Keď to posunieme takto ďalej, tvorí sa tu tento 15 minútový gap. Len si ešte zmažem túto hodinový order block. Máme tu 15-kový gap. Teoreticky je nejaká likvidita tuto. Takto nad týmto high. Lenže je to fakt len minútová likvidita. Ako môžete vidieť tuto, tá minútová likvidita je veľmi silná. Čiže uvidíme. Zatiaľ je táto tu, alebo teda tento priestor pre mňa zaujímavý. Tieto dve 50% gapy. Uvidíme, klikáme ďalej. Silný knot, veľmi silný knot, to sme vyplnili tuto, predpokladám, hodinový gap nejaký, áno. Dokonca sa ešte nevyplnil. Ale ako môžeme vidieť, máme za 10 minút close a tuto sa nám tvorí už hodinový order block, čiže za mňa to vyzerá byť dosť bearish už trend. Takisto tu je už aj invertnutý hodinový gap. Preto už budem skôr vyhľadávať shorty. Uvidíme. OK, máme hodinový close. Hodinový close bola táto sviečka.
Lenže nespravila nám order block, uzavrela presne takto, čože je veľká škoda. Ja to nebudem považovať za validný order block ešte. Uvidíme, uvidíme ďalej. Teoreticky je tu takto 15 minútový gap, ktorý sa ešte netrafil. Ale momentum je veľmi silné, takisto sú tu takto wicky veľmi silné a nevyplnené ešte. Čiže teoreticky táto 15 minútová zóna vyzerá byť momentálne fajn spolu s touto likviditou. To vyzerá celkom v pohode. Si to dám na 5, aby som videl, že kde sme. OK, ideme hore. Sweepujeme likviditu, sme v tom 15 minútovom fair value gape. Ja sa scalenem nižšie. 1. OK. OK, máme 3 sviečky, pozrieme sa na 15. 15 nádherne stiahla pod tieto gapy, sweepla túto likviditu. Dokonca myslím, že sweepla aj túto likviditu. Môžeme sa pozrieť teda na jednotku. Môžeme to považovať ako za sweep, určite si myslím. Máme tu reakciu 3 sviečok, lenže nemám tu hodinový confirm. Z tohto dôvodu budem vchádzať do tohto za 0,5%. Za 0,5%. Sekundu, ešte si to natiahnem. Takto, tento tool. A tieto zóny sú, no teda PLCčko určite nič, takisto vidím, že tuto není žiaden silný volume. Čiže PLCčko za mňa je nič, Golden Packet je veľmi blízko. Jedine, že by som chcel... Nevidím tu ani žiadnu gapu 5 minútovú za mňa. Veľmi ťažký trade. Jedine, že by som to spravil tak, že stop loss dám rovno na tieto highs. Potiahnem to na 1:1. S tým, že vlastne ideme spolu s trendom. Takisto chceme už vytvoriť tento hodinový order block, si myslím. A vyplniť tieto wicky, ktoré tu sú dlhé. Čiže za mňa celkom fajn trade. Škoda tých zón, toho golden paketu a toho POCčka. Za mňa určite dojdeme do tohto golden paketu. Teoreticky vieme ísť ešte znova hore. Sweepnúť likviditu, ktorú sme vytvorili takto tu teraz. Zobrať hodinový fair value gap spolu s 15 minútovým fair value gapom a následne targetovať až túto likviditu pod nami dole. Preto vchádzam do tohto za 0,25% znova. OK, hitujeme teda ten golden packet. Za mňa je tu veľmi možný teda ten reverse a budem sledovať teda reakciu tuto. Aj na 5 minútovke, ako sa budeme správať. OK. Teoreticky vieme tu hitovať, teda si povedať túto momentálne likviditu takto. Ale tu pôjdeme podľa mňa do stop lossu. Áno. OK, je tu stop loss. Za mňa celkom pohode trade, s tým, že som dal aj celkom vysoko ten stop loss nad tie highs, ako mám najradšej. Škoda toho golden paketu, že bol takto blízko. Vidíte, že golden paket bol vlastne trafený. Ako hovorím, alebo teda môžeme ešte zrekapitulovať vlastne na čom som to bral, na čom to bolo založené. Hodinovka je momentálne za mňa silno bearish. Bol tu vytvorený jeden silný wick takto. Jeden veľmi silný wick tuto. Ale do riti. OK, proste tento tu wick. Vchádzal som na základe toho, že máme silné momentum. Silné momentum tuto. Bol tu vytvorený takto 15 minútový fair value gap. Takto tu likvidita, ktorú som videl, presne takto. Tuto sme to sweepli, stiahli sme 15 minútový gap pod 50% na reakciu troch sviečok 1, 2, 3 tuto. Dal som entry s tým, že stop loss som dával na tieto highs a dorovnal som profit už iba. OK, sorry, vypli sa mi sluchátka znova. OK, každopádne za mňa, čo sa momentálne deje, tak ako hovorím, alebo teda čo si myslím, je, že prídeme si teda pod tento hodinový fair value gap, vyplnenie pod 50%. Tu sa pod nami tvorí veľká likvidita takto. Tu
tuto vyzerá byť veľmi veľa likvidity, čiže fakt len zo zaujímavosti sa na to idem pozrieť, že ako to bude vyzerať. Ale brať to už nebudem, nakoľko som bral už dneska 2 trady po 0,25%. Hitujeme 15 minútový fair value gap. Hitujeme hodinový fair value gap. Čiže tu už mám silné konfluencie. Dve. Takisto, ako hovorím, likvidity veľmi veľa pod nami. Môžeme sa pozrieť na minutovku. Minutovka zatiaľ nespravila 3 sviečky, momentálne spravila, je tu 1, 2, 3. Bol tu výber aj takto. Je tu takto výber liquidity tuto hore. Je tu takto výber liquidity. Keď sa pozrieme na 15, 15 stiahla nádherne knot. Nádherne stiahla knot. Veľmi veľa liquidity pod nami. Za mňa veľmi dobrý setup. Ako reálne by som to nebral, lebo mám 2 trady. Toto už je akože overtrading, revenge trading. Toto by som určite už live nebral, lebo mám zase o 2 trady. Už by som na čarte nebol. Momentálne to vidím, chcem to len testovať. Skúsime za vlastne teda 1%, lebo teda nie, sorry, nedám 1%. Nedám 1% z toho dôvodu, že je to už tretí trade dneška, dám to za 0,5%. A uvidíme. OK, tu sa veľa krútime. Momentálne táto 15 potrebuje stiahnuť veľmi rýchlo, teda no veľmi rýchlo, do 5 minút potrebuje stiahnuť znova dole. Je to stopka. OK, takže tu vidíme tretí trade dneška, akože za mňa veľmi dobrý setup. Toto tu bol akože za mňa ukážkový setup, hodinový inverted. Veľmi veľa liquidity pod nami. Do golden paketu, stopka nad highs, výber liquidity, stiahnutie 15 minútového gapu, hodinový gap taktiež stiahoval, určite stiahoval, som si istý. No bohužiaľ aj taký je futbal, taký je trading, čiže toto bol ten tretí trade, bohužiaľ už revenge trading, overtrading, nemal som ho brať, nevadí, testujeme, ideme ďalej. Ideme teda do ďalšieho dňa. Teraz máme štvrtok, ideme do piatku. OK, máme 7 hodín. OK, poďme sa na to pozrieť. Tu vidím z fleku takto veľmi veľký gap nad nami, hodinový. Označím si teda ešte rýchlo New York Open, takto. A Daily Open až tuto hore. Dobre. Za mňa sme bearish as fuck. Pôjdeme určite dole, si myslím. Pozriem sa, či tu nie je nejaký ešte hodinový inverted, ale tuto je všetko filled. Na 15 tu momentálne nevidím taktiež nič, tuto nie je žiaden gap. Jedine, že by sme išli pozrieť až tuto hore. Alebo momentálne čakáme na ďalšiu hodinovú sviečku uzavretú. Uvidíme. OK, sme v hodinovom gape. Za mňa je veľa liquidity momentálne pod nami. Na 5 sa vyberá táto likvidita. Spolu s tým vidím momentálne túto 5 minútový gap, alebo teda order block takto. Čiže ideálne by bolo tapnúť ešte ten 5 minútový order block a celkom valid setup, si myslím. OK, reakcia troch sviečok z hodinového gapu. Tá tretia je veľmi slabá za mňa, ale máme ju tu, čiže pôjdem in za 0,25%, lebo je tu len jedna konfluencia, teoreticky dve s tým sweepom liquidity. Takže pôjdem dnu za 0,25%. 0,25. Uvidíme. OK, stopka. Nevadí. Môžem to zrekapitulovať vlastne, čo som tu videl. Stopka nevadí. Čiže hodinový fair value gap takto. Silný bearish lokálny trend takto.
Na 15 je tu vlastne hore ešte gap, no reagoval som čisto na tú hodinovú zónu. Keď som si scalol na 5 minút, zbadal som tu túto likviditu. Teoreticky vediem likviditu momentálne aj tuto, 5 minútovú. Je tu taktiež ešte ten 15 minútový gap, čiže toto by mohol byť náš second trade dneška. Ak vlastne príde reakcia troch sviečok. Takže ešte raz, tuto som videl teda ten sweep liquidity, reakciu 1, 2, troch sviečok. Naťahoval som to vlastne do golden paketu tuto a stopka nám vyšla pekne nad highs, čiže za mňa to bol akože dosť dobrý setup, nevadí, nič sa nestalo, momentálne hitujeme aj ten 5 minútový order block. OK, scalnil si to na väčší timeframe, aby som videl, čo sa tu deje. Sweep liquidity, sweep tejto liquidity hore, dostávame tu silnú reakciu, lenže za mňa momentálne nepôjdem nuka len kvôli tomu, že už sme jeden trade tuto prehrali na tom hodinovom fair value gap. Aj keď teoreticky toto vyzerá momentálne ešte lepšie, lebo tu je silnejšia reakcia, jasná reakcia. Za mňa toto vyzerá ešte lepšie, len radšej by som počkal až na tú 15 minútovú vyššie. A tu prichádza presne ten pohyb, ktorý sme my chceli chytiť. Do toho golden paketu. Takto. Čiže teoreticky dalo sa tu brať po tej tretej sviečke takto. Dalo sa to tu brať, nehovorím, že nie. Za mňa veľmi pekný setup. No za mňa pôjdeme ešte do tohto tu 15 minútového fair value gapu nad nami vyššie. Uvidíme. OK, sme momentálne v tom 15 minútovom gape. Swipujeme takisto aj túto likviditu. Moment, môžem sa ešte pozrieť na hodinovku, ktorá nám uzavrela takto. Nad nami je order block, je tu už silné momentum, veľmi silné momentum bullish. Tu by som už bol opatrný, to som si ani neuvedomil. Tu je vlastne tá 15 hodinová sviečka silná bullish. Teoreticky sa tu tvorí takto fair value gap pod nami, čiže tuto môže byť ideálna zóna momentálne, pretože budeme chcieť určite ísť vyplniť tento fair value gap za mňa, aspoň tak si myslím. Uvidíme. Sme teda v tom 15 minútovom gape. Myslíme na to, že už sme vlastne bullish na hodinovke. Swipujeme momentálne túto likviditu. Uvidíme, či príde nejaká reakcia takto. Teoreticky môžete vidieť tvorenie likvidity tuto. Je veľmi silná likvidita takto. Pod nami teraz je veľmi veľa likvidity. Ja to zaznačím možno trošku krajšie, a to takto. Že je tu veľmi veľa likvidity pod nami. Takisto už sme bullish a pod nami je ten fair value gap, ktorý chceme vyplniť určite. Preto sa stále budem pozerať ešte po shortoch. Keď príde samozrejme reakcia troch sviečok, čo prichádza momentálne teraz. Takisto stiahujeme 15 minútový, stiahujeme teda aj hodinový. OK, hodinový nás už neudržal. Toto som si tiež nevšimol. OK. Tak, kebyže hodinový máme pod 50%, tak by som išiel za 1%. Momentálne hodinový nás už nedrží. Takisto máme tuto hodinový order block a break of structure, ktorý nám pomaly ale isto tvorí už fair value gap. Čiže za mňa bude toto už 0,5% trade len kvôli tomu tej hodinovej zmene. Ja si tu teda natiahnem tento golden packet. Je za mňa stále veľmi blízko. Teoreticky si tu môžem natiahnuť fix range, ktorý je taktiež veľmi, alebo vlastne už aj hitnutý. Tuto je nejaká volume za mňa. Teoreticky tu môžem pohľadať nejaký gap na 15 možno. Ježiš, sorry, som tu pokreslil bodky omylom. OK, teoreticky tu môžem pohľadať nejaký gap, ktorý bohužiaľ nevidím. Takisto 5 minútový tu je hitnutý, 15-kový tu tiež nie je žiaden gap. Môžem tu vlastne len vojsť stop loss nad highs, dorovnať jednak jednej. Výber možno tejto tu spodnej likvidity dole.
a za 0,5% za viac nie, len kvôli tej zmene hodinového trendu a začíname byť za mňa veľmi bullish. Preto len 0,5% a 0,5%, bohužiaľ lost trade. Ja si osobne myslím, že tento trade bol aj tak dobrý. Nebol dobrý len z tohto tu dôvodu na hodinovom fair value gape. Toto nás neudržalo. Čiže za to som išiel 0,5% trade, alebo teda risk. 15 udržala. A asi takto by vyzeral môj trading week v januári. Vlastne druhý januárový týždeň sme vlastne v pluse len 4%. Nevadí, je to stále profit. Je to stále zelený týždeň. Môžeme ísť vlastne nakoniec. Boli sme teda v pluse 2%, s tým, že sa nám bohužiaľ zvyšok týždňa už potom nedarilo. Zobrali sme 9 tradeov, 3 boli výherné, 5 prehry, 1 break-even. S tým, že výherné trady 3 dokopy trvali 16 minút, prehry 10 minút. A takto vlastne vyzeral. Počkaj, to refreshnem, lebo sa mi to znova buglo nejak. Čiže takto nejak vyzeral náš týždeň. Pondelok sme mali 0,5% win, v útorok 0,5% win, tuto sme mali v stredu win za 1%, len rozmýšľam, prečo sme tu mali 4 trade, ja viem, že som tam bral jeden navyše. Viem, že jeden som tam bral navyše, ale prečo 4? OK, toto je moja chyba. Som bol asi veľmi zamyslený a zarozprávaný, nevadí. Dobre, čiže tuto mám 4 trady. Mali byť 3. Toto je fakt, že moja chyba. I'm sorry. Toto bohužiaľ neviem prečo sa stalo. No a tuto vlastne máme ten piatok minus 0,75%. Čiže tak. Toľko k tomu. OK. Tak ja dúfam, že sa vám tento backtesting, alebo teda toto backtestingové video páčilo. Možno, že to znova zase nikto neuvidí, že si to nahrávam sám pre seba na YouTube. Každopádne, ak by tu náhodou niekto videl to video a pozrel si ho celé, páčilo sa mu to, tak kľudne mi môže niečo napísať do komentára, ak by ťa niečo zaujímalo, na čo pozerám, alebo fakt, že hocičo, kľudne píš. Čaute.